God Skills 2006. Bordel! Jiggly Wonder! Yeah. Jak to vidím? Vidím tu deci repovat, žebráci musa si repy kupovat. Kokot sem neles, keď nevíš vystupovat, žebrák. Ty tu chceš len prestupovat, sedlák. Včera som tam videl žebrat pred kostolom, si myslíš, že som tvoj brat? Budeš kat, budem ja tvoj kat, ty budeš srad, žebrák. Pôjdeš do piče, domov, žebrák, zažiješ horor, chceš vidieť rap, no tak kukni sa step. Si dám jaký sem, Jedli Wonder, som nechutný, Madman Cox, som spolepšovné. Toto je 2006 rok, ne bedrock. Jedli Wonder, ja dám si rebro. Žebrák, chceš vidieť niečo? Že vraj som ja kokot a že žerem lečo, hej? Ja vím rozesmať ľudí, víš, že môj rap nikoho nenudí. Som ten, ktorý má, som ten, ktorý dá, ty si ten, ktorý sa len ja kokot pozera, hej? Keď sa obzerám na ľudí, vidím smrdov, vidím kokotov, cítim 300 prdov, hej? Deci, chcete repovať, buzeranti, musíte si fetovať. Round 1. Aj? Yeah. Rešpekt, nemám k tebe žádný rešpekt. Všetko, čo chceš, je dávať ešte. Hej, ceziny, prišiel si, ja som z mesta. Ty koko, teraz ja teba strestám. Nemáš nič, môžeš ísť do pič. Hoď do piče, nemáš chrániče. Hej, rešpekt, nič som si nepripravil. Žebrák na jednu vec som teraz stavil. Som lepší furt. Jedli Wonder, ty koko, tu. Robím čo chcem a robím jak chcem. To čo chcem mám a čo dám, tak to chcem. Som ten, ktorý rozbieta. Buzerant, pôjdeš do piče a dieťa. Ty si spravil se svoju vlastnú matku. Žebrák, teraz vidím fotku. V novinách je dešpekt z pozarázu. Kokotko, a teraz zrazu máš v uchu piercing? Jedli Wonder, teba dá. Pôjdeš domov. Aha, a jedla. Hej, moju matku ty nebudeš brať do huby, lebo uvidíš, sa potupím, budeš držať piču, budeš sa pozerať na toho najväčšieho repera. Počuješ ma? Pravidla určujem ja, ty si len kokot, si obyčajná buzna, jakže nechytaj ma. Kamarát, to je bajlát, to je čistý freestyle. Yes, tak vy dávaš freestyle, kedy znie, a keby som sa na stage vystral, môžem tajevať, počuješ ma? Poďme, Mickey Mouseov, hej? Ty koko, ty čo je? Dobre, nejdú mi rímy, to nič neznamená. Počuješ ma, kamarát, to je čistá premena. Teraz uvidíš, ako sa dáva freestyle, ty buzerán, kamarát, že som sa dobre vyspal. A víš prečo? Lebo som sa nepripravoval, nepísal som texty ani nič. Ja ti šírim prestíž, ty si v rape panic, nestojíš za nič. Tvoj rap nijak hovno. Jedli Wonder. Dešpekt, čo chceš ešte? Salám, parku alebo kliešte? Vytrhám si s nimi vlasy, si buzerant. Koko, toto je battle, daj si úterák. Lil Frote a Torula, môj homeboy, ty koko, do teba by sa obula. A moja vlastná babka, tá všetka. Ty koko, ja som piči, si zbed. Nič. Jedli Wonder, krič, ty koko, toto je o mne. Yo, battle buzerant, smrdzíš, kokotko, že si lepší tvrdzíš. Nič nebude, teraz môžem tancovať, môžem robiť čo chcem, ja budem battlovať. Som Jedli, a keď battlím, kokoty jak ty mi kokot Jedli. Yo, mám tvrdý tik a ty si shit, bude dávať dis na teba, tu pič, hnis. Vylízať si z hlavy, žebrák, si úplne vyjebaný spol... Takže kolo na tému. Téma je prvý sex! Prvý sex, brácho. Prvý sex. Takže prvý sex bola ešte stredná škola. Počuješ ma? Som zvedavý na tvoja.
Kamaráde, som zvedavý, či táto téma teba skolí, alebo ne. Počuješ ma? Bola to moja spolužačka, bola blondína. Mám piči, že ona nebola z Londýna. Vieš? Bola po piči a sexy, mala úplne, že krásne telo, prsa, všetko, kamaráde, mala zadek. Ja mám úplne piči a teraz vedli tá prípade. Som zvedavý, čo ty dáš o prvom sexe. Počuješ ma, kamaráda, takýchto tu nescem. Mám úplne piči. Bolo to, vieš čo, bolo to u nej, lenže mal som vtedy nejaké problémy. A preto, dobre, neodbáčam od témy. Prvý sex bol, čo, ty koko, to nejde. Ďakujem. Ja! Prvý sex si mal s vibrátorom, v Dorici si ho jebol aj s tatom. Kokotko, môžeš ísť preč, buzík, choď si dať teraz prvý sex, túžiš po ženskej a po pičke, že brak vidíš, čo som tu ja, pičke, môžeš ísť tancovať, môžeš sa vykrúciť, môžeš si dať do legace a prvý sex skúsiť, som tu ja, teraz dávam to, čo chceš. Jedli Wonder, prvý sex, že nemáš, nevieš, to som, tak buzerát nehreš, že kedy som mal prvý sex, tak to ty nerieš, toto je battle a toto je téma, Jedli Wonder, ty kokot, vidím, že tréma sa ta chycila, kedy si mal prvý sex, tú blondínu, ty kokot, môžeš ísť preč aj do Londýnu, alebo New York, ty kokot z New York, Jedli Wonder, Dantatore, teraz si por, budeš až po kolena v hovnách, prvý sex si mal a tvoja manka pozerala, si ta odfocila a kúkala, že čo si ty, jak gorila, chlpatý kokot, chlpatá šuška, žebrák a do ucha si ja šuškám. Second round semifinals. Beat! Nie. Hej chlapče, ty iba tláchaš. Po ulici kokot sa ty flákaš. Místo toho, aby si sa rap udržal, ty si sa radši svojho mena vzdal. Ty si sráč, čo si ty, Madman kok úplne ukrutný, ha? Myslíš si chlapec, že je kruťák? Ja si myslím, že je akurát tak prvák. Tento chlapec nemá ani základnú, v hlave má hovno a náklad mu. Teraz dám poradný, mamička, môžeš kričať tu, panička. Diliňák, ty smrdzíš, diliňák, ty hovno víš. Hej, nevíš to, nevíš jak, nevíš odkiaľ, nevíš kam. Som to ja, ktorý ta zebral do treku, som to ja, aj, reku. Chlapec, našiel som ho na ulici, chlapec dostane po palici. Neví sa, neví betlovať, neví nič, iba machrovať. Tento chlapec sa môže skovať, ja mám diamant a vím sa chovať. Som blázen, psychiater, som biaber, to piče, oh no. Hej, wow, Joe. Díky. Yeah. Keď si zebral buzerán do treku, žebrák, ubalil si ja takú špeku. Kokot, môžeš ísť preč, žebrák, toto ja dám smeč. Si sedlák, ROK, ZZZ, chod do piče, máš B na ZZ. Si myslíš, že si a dosi? Som kokot, žebrák, zlomím si nosti. Pôjdeš preč, si sprostý, D robo a D piča kostým. Nemáš vôbec žiadny kožuch, si pija MP, fuj si jak mrož. Chod do piče, ty kokot koš, je tvoj dom, si vyjebaný troškár. Žebrák, ROKZ, máš sen, ale stále si len tien. Keď ho si zebral do treku, bezem na beat, ten track nebol to čo bol, ty kokot, ty si len vol, doj. Môžeš do piče ísť, ja mám boj, so Jedli Wonder, ty kokot, a ty si hnoj. Chod preč, buzík, pija MP, legionér, môžeš do piče ísť, vyleť sa z gaci ven. Buzerát nemám taráci, hovno turbo ty, žebrák, čo je vždycky najvac, opitý. Potom si myslíš, že dá flow jak decko, žebrák, vidíš, do som, nej som všetko. Takže porota povedala, že rapujúce dvojičky, je to nerozhodné. Tretie kolo, téma sú halucinácie.
Jo. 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 Do piči tam. No, halucinácie v mojej hlave. Teraz sa to stáva duchom práve. Dokážem dať o tom krutý text. Dám to teraz a dám mu to zest. Tento chlapec neví, čo je halus. Tento chlapec neví, čo je plus a mínus. On je v piči v halucináciách. On je piči, on je halucinácia. On je sám, on je nikto. A ja som ten, čo došiel sem a friško. Zničím ho a dám mu dole. Halucinácia je teraz v mojej hlave. Musím mu rozpárať brucho. Musím mu rozpárať, som tuko, ha? Víš to ty a vím to ja. Turbo ty a Deadly Wonder dvaja. Kokoty s halucináciami. Dvaja kokoty s ováciami od vás. A vás to pre vás dám. A tak teraz jeho roztrhám. Aj dám si svoj najväčší kožuch. Dám si najväčší smradzieho pazúr. Au. Pazuchy, bacha na to. Fú. Vďaka. Aj. No nevím. Nepočítaj ešte. Erokazet, nevím, či mám halucinácie, ale povím, že počujem vibrácie, ty si dal, keď si bol malý kastrácie. Chce máš vajca? Ja šlapnem na pedál, príde sem, zastanem na bavoráku, ty kokon môže ísť preč, úchylák, jebaný čurák, fuj, Erokazet, fuj. Halucinácie si mal, že chce si dať rap, ty kokon teraz vidíš, čo je môj svet, ne? Máš haluze, ja mám haluze, ty máš preludy, tučko haluze. Mám zlý flow, tak jak ty, sme dvojičky, ten kokot, ale ty si rozbitý. Daj si šlúka a hneď si myslíš, že si piči, že brák, ty kokot na teba, ja kričím. Halucinácie mal som doma, keď som mal rokov 5, ty kokot, videl som Erokazet. Nevím, kto si a nevím, na čo sa hráš, že brák, dneska večer aj tak ty prehráš, jo. Máš halušky, tvoj brat je robo, že brák, ty si jak ten robot naprogramovaný? Asi ne. Who is the king? Takže Deadly Wonder, Zelo, finále! Strátil som rukavicu. A piče. Yeah. Sa ráno zobúdzam, otváram oči, vidím ty kokot, okolo mňa sa točíš, ty jebe. Vidím veľa reperov, jak chcú dať rap, a vidím veľa reperov, jak dajú fat. Dúfam, že k ním nepatríš, chod do piče, z tú rukavicu kokot, chod sa točí na tyče. Pozerám, toto je bitka a vidím, jak tebe sa trasú lítka. Kokotko, tvoja reč je plitka, som Madman Kok a svitka, dozaista, tá rozjebem. Som ten Gary Povitu, že točí ma STV, točí ma vyjebaný Jožoráš, že brák, no tak čo mi naložíš a čo dáš, máš? Dám si tu kurva mať, so Deadly Wonder, ty ma tu nevnímaš, hej. Pozeraj sa kokot a nehyb sa, jak žebrák, zahyb sa, oj kurva. Buzerám ťa do polevky, nalejem si Durman. Hej. Raz, dva, raz, je tu niekto? Čo je? Ruky hore. Raz, dva, raz. Počujete môj hlas, som tu zas. Som Zelo, žiadny fas. Ale ideme do boja.
Takže vieš čo? Čo ma žene dopredu, je to pýcha. Žiadna piča rýchla, ale všetko to, čo ma žene, je to v mojej žene, v mojom mene, lebo ja som tady zaslúžene. A vôbec ma nič nepožene, nič ma neodjebe, nic ma nedostane preč z tohto pódia, lebo sú tu dobrí ľudia, je tu dobrá atmosféra, sú tu všetci, nie sú žiadne vyjebané deti. Aj kámoš, ktorý sa mi prihovoril tady pri tomto repráku a nehovoril nič do žebráku, ale nic to býva na činžáku, jak vy ostatní všetci. A vím, že nejste žiadni deci ani babky a preto dávam vás do pytlu, kde nejsú žiadne babky ani žiadne brachy, lebo viem, že tady nejsú žiadne krachy. Netres si ma, kamarát. Yeah. Toto je battle, ty koko, ty sa prihováraš ľuďom, ty žebrák skills máš akurát, keď sa hráš doma s údom. Kokotko, ty si ryba a ja som ten rybár, jebnem si doľadu dzíru, vytáhnem sa chyba. Bola, keď si so prísť na rap, na battle, ty žebrák, teraz som tu ja, odren cipetu, si hovno vyjebané, kúkáš sa šikmo a vidíš kolmo, jak vyjebaný zverina, škulavý pes a to nebaví ma, kúkať sa na kokota, čo je, je slina, má sucho v hube, kokotko, daj si radši niečo do hlavy, si chobotko, nemám ťa rád, daj si do legace, možno potom budeš zaujímavý, žebrace, na place som ja, na stage, som jak Nicolas Cage a ty si piči, ejš. Chod preč, v klídke si sa vychoval, si opica vyjebaná, naučil si sa to a teraz dávaš niečo tvoj tato, môže ísť do piče preč a vibrátor, má mama v rici, má mama v piči, som ten Kerry, teba teraz ničí a kričím na ľudí, že ruky hore, toto je bitka, že brága, ja mám vače skôre, hej, hore, more. Hej, raz, hej, ty chceš byť tip-top, chceš byť komerčný hip-hop, mám ťa v piči, lebo ja som filantrop a dávam až na strop hore, tak čo je more, tak pome, to je chore, sme tu v Trnave, alebo v Pajle, tak pome, raz, dva, ísť, dva, raz, dva, ísť, dva, Zakry si to triko, lebo teraz nemusíš šepať ani piko, nič iné a pošlám do piče všetky svine, lebo teraz nesom nikde inde, ani v Berlíne, ale v Trnave a teraz dávam, lebo je tu hlava na hlave a všetci bavia sa tu stále, šlapem na pedále, tak je to dané, lebo viem, že teraz karty sú rozdané, môžem pokračovať, môžem betlovať, môžem tu stále freestylovať, vôbec sa ťa nebojím, ja proti tebe obstojím, lebo môj rím je skurvisín a vôbec sa ti do koži vrie, lebo nepije, nemusím uliť skank a viem, že som stále jak tank. Môžem dávať AMO a nemusím byť originál, ale stále som sa sem prichystal a stále rapujem, betlujem a pičoviny robím, lebo viem, že stále do Trnavy chodím. OK, takže vo finále ďalšie kolo, téma je porota. Porota, yeah. Vidím, kúka sa nám na porota, kúka tu nám na jak na kokota, môžem tu robiť show a môžem mať flow, môžem robiť všetko ty s tou tvojou pičovinou, chodom môže brak, ty si len vyjebaný sedlák, som povedal už aspoň tretí raz, však teraz vidíš, kúka sa tu nám na dias, zas. Robím to, čo chcem a jak chcem, som Jedli Wonder a ja show dať viem, takže choď do piče si mrzák, tvoja matka vyjebaná už je tuha, čucha fialky z tohu, pod zem, teda zdolarajú tam, zožen, mi aspoň nejaký vyjebaný gres, žebrak môžeš ísť do piče, rozkopnem si S, pôjdeš domov, toto je rap, ty koko, ty máš sem na teraz doma horor, budeš mať nočné mory a ty nemáš vlohy, ja mám talent, na pičovinu si vystav patent, buzerám cigareta za uchom, jebo, môžeš ísť do piče, z tebu by nikto nebol, ani kurva, teraz sa chce čajka, kukni sa každá kúka nám na teraz vlajka, je hore víťazná, daj si červený dres, kokotko, Daj mi to sem, ľudia, Stevie Wonder. Jeba ta do chrapy. Kto je tady ožratý?
Yo, raz, dva, Ty mi hovoríš, že tu nemám žiadne vlohy. Pozeraj sa na seba, na tvoje ruky aj nohy. Si úplne v piči, si úplne ubohý. Kámo, lebo ja mám na to vlohy od rodiny. Ja som sa s tým narodil a viem, že nejsom žiadny krokodil, ale človek, ktorý vie, čo znamená práve ide stále. Lebo šlape na pedále na plyn, ty kurvy syn. Mám ťa piči, lebo ja nemusím byť in ani out. Mám ťa piči, nemusím byť kozmonaut. Nemusím byť nič, nemusím sa tlačiť do popredí ako značky aut. Môžem byť stále tu, na tomto pódiu a fandiť tomuto publiku. Všetci ruky, ja tady z ulicu, aj keď som ešte nehulil. Dobre vím, co to znamená, lebo moje ramena držia tento mic. A viem, že teraz tady má byť tento type týpek, lebo viem, že teraz tady výpek bude ako skúraťa, keď ste nahulený dobre fajčíte a stále pičoviny trepete. Wow, lebo v repe ste. OK, takže informácie od poroty, obidvaja sú po piči, len sa držali mimo témy, to ste videli všetci, ne? A proste oni chcú, aby zbetlovali celú túto porotu. Aby každý z týchto troch hlav dostala úplne strašnú nakladačku, chápete, chalani? Bordel! Yeah! A náklad! What? Téma je bez porotu. Yo! Imro! Jo, sa kúkam na tohoto muzíka. Nevím, kam ide čo a bolíka. Semeno v sampléri, vydavateľstvu. Neviem, čo som ja, ale detstvu som nezanechal a nenechal som sa. Mám 20 kokot a pojebal som sa, hej? To si vlastne lirik, ha? A kde tvoja mačka ma znavá, dalej si berem do huby, kajča sa do prasa. Kokot sa nám nakúka a zasa vidím hen tam hore, diaca. Berem si do huby, teraz dýka. Ten kokot píka za to, že keď bol malý, žebrák ukazoval venku svaly. Dzeci sa mu smáli, dzeci na ho srali, ale aj tak ja vás mám, všetci ste tu stáli. Jo, som tu ja a porota môže ísť do piče. Dáva chobota, ja som ten, ktorý dáva rap, ja som ten. Toto je môj svet, hej. Som na pódiu, porotu piči mám, jebne mi do chlta kópiu a piči mám. Každého buzeranta ja rozprávam, to čo sem porete sa tu vystrávam. Môžete ísť preč, dick, lyrik, kajčas. Všetci ste piči, jak pras. Si není určite, ale dobrý freestyler. Ale toto je betochlc, do piče som Viper. Got yourself the can. Teraz pozerám sa na lyrika a viem, že jeho prijebaná lyrika sa mňa netýka, lebo viem, že toto není matika, ale záda vyjebaná partia, nastolené karty a keď pozerám sa na kačasa, no fasa, úplne ženiť sa, nestará sa, má v piči, smeje sa, úsmev, lebo vie, že tento kokot za mnou má odjebe a to je úspech, lebo ide do finále Art Attack Battle a tento dick sa s kokom stretol, lebo vie, nevie, ale vie, čo povie a ne, možno má odjebal ma ten vzadu, lebo dávam teraz na nich troch a mám ich piči, ako má piči nás Boh. Ja som ateista a teraz toto je vec istá, lebo teraz nesom žiadna hlista, ktorá sa vetre do zreny domena, lebo toto je cena scelená komunita, ktorú obhajujem tu na tomto pódiu a tieto traja kokoti dobia niečo, že sú a nejsú, pritom robia pičoviny, lebo nemusia čítať noviny, nemusia nič, lebo sú piči, sú porota. Yeah. Dobre, 29. apríla Freestyle Battle v Bratislave postupuje odtiaľto z týchto dvoch Deadly Bordel! Bordel! Total najviac Bordel aj ty vzadu. Poďme ešte raz. Víťaz
Jedli! Jedli Wonder! Turbo Boss! Keď berem. Yeah. Vyhráva taktiež Mikinu Mas z rooftopu. A ešte